Ruská polícia zadržala počas víkendových demonštrácií proti korupcii vyše 1000 ľudí. Ruské úrady odhadujú, že na protestné pochody ich prišlo asi 8000. Podľa demonštrantov to bolo niekoľko desiatok tisíc ľudí. Medzi zatknutými bol aj organizátor protestov a líder ruskej opozície Alexej Navalný. Moskovský súd ho odsúdil na 15 dní väzenia. Podľa obžaloby nepočúval pokyny polície počas zatýkania. Alexej Navalný vinu odmieta a proti rozsudku sa chce odvolať. Alexeja Navalného zatkli hneď na začiatku protestu, hneď ako vystúpil z metra. Líder ruskej opozície tvrdí, že polícii nekládol odpor a preto je nevinný. Vinu odmieta aj v druhom verdikte, v ktorom ho odsúdili za organizovanie zakázanej demonštrácie. Súd ho za to potrestal pokutou vo výške 20 000 rubľov, čo je v prepočte zhruba 320 eur. Súd zamietol všetky naše požiadavky. Dostali sme 5 minút na to, aby sme sa zoznámili s materiálmi a predložili svoje dôkazy. Museli sme ustúpiť, pretože za takýchto podmienok sa nedá obhajovať. Kritik Kremľa Alexej Navalný tvrdí, že demonštrácia v centre Moskvy bola legálna, pretože ju riadne ohlásil na radnici. Úrady však nesúhlasili s miestom, ktoré navrhli organizátori, a podľa Navalného nenavrhli včas náhradné miesto. Kremeľ tvrdí, že líder opozície klame, pretože radnica žiadne protestné akcie v Moskve nepovolila. Demonštranti údajne bránili v doprave, ohrozovali bezpečnosť ľudí, robili výtržnosti a zaútočili na policajta. To, čo sme videli včera na niektorých miestach a obzvlášť v Moskve, je provokácia. Nemôžeme rešpektovať ľudí, ktorí sú za tým a ktorí dokonca ponúkali mladistvím peniaze za účasť na zakázanej demonštrácii, čím ich vystavili nebezpečenstvu. Bezpečnostné zložky napokon zadržali vyše 1000 ľudí. Je to dvakrát viac ako počas masových protestov pred 5 rokmi, ktoré vyvolalo znovu zvolenie Vladimíra Putina za prezidenta. Podľa Kremľa sa polícia správala korektne, profesionálne a v súlade so zákonom. Kremeľ odmietol výzvy USA a Európskej únie, aby prepustili zadržaných demonštrantov. Podľa Moskvy západné veľmoci používajú na takéto situácie dvojaký meter. Nepamätám sa, že by si niekto robil veľké starosti pre rozhodnutia, ktoré nedávno prijali v Nemecku, Holandsku a Rakúsku, kde zakázali konanie istých mítingov. Šéf ruskej diplomacie narážal na krajiny, ktorých zakázali tureckým politikom vystúpiť v kampani na podporu referenda o zmenách v tureckej ústave. Podľa Sergeja Lavrova by polícia v západných krajinách postupovala rovnako v prípade nepovolených demonštrácií. Protivládne protesty sa konali v asi 80 ruských mestách. Povolili ich len v 20. Pavel Ach z RTVS.